Dobrý deň prajem. Ropa pre Slovensko sa stala rukojemníkom v rukách Ukrajiny a Európskej komisie. V pondelok sme spolu s Maďarskom oslovili Európsku komisiu v Bruseli, aby využila asociačnú dohodu, na základe ktorej Ukrajina nesmie blokovať tranzit ropy. Dnes v stredu komisia na čele s Ursulou von der Leyenovou odsunula rozhodnutie. Má čas. Veď Slovensko nie je až také dôležité. Chce mať údajne viac dôkazov. Je teda potrebné, aby motoristi museli stáť v dlhých radoch a čakať na benzín a naftu? Alebo majú platiť oveľa vyššie ceny za pohonné hmoty? A to len preto, lebo Európska komisia nemá čas? Nie, my nemáme čas. Pretože nepremyslené sankcie a nezodpovedné konanie nášho susedného štátu môžu priniesť veľké a veľmi rýchlo negatívne dôsledky na Slovensku. Výhovorky, že potrebujú viac informácií, napríklad či komunikujeme s ukrajinskou stranou, pričom médiami obletela správa, že slovenský premiér Robert Fico telefonoval o tejto vážnej situácii s ukrajinským premiérom Denisom Šmyhalom. Tak to už nepotrebuje žiaden komentár. Aj takto stojí na strane európskych občanov Európska komisia, ktorá urobí všetko preto, aby odsunula svoje rozhodnutie na neskoršie. Aby nám nemusela dať za pravdu. Aby nekritizovala Ukrajinu, aby nás donútila mať jediný správny názor. Nás však neumlčia a my v tom máme jasno. Záujem Slovenska a jeho občanov sú na prvom mieste. Dôrazne odmietam hazardovanie s energetickou bezpečnosťou Slovenska a len dúfam, že napokon zvíťazí zdravý rozum, európske právo a záujmy občanov tohto spoločenstva. Preto vyzývam Európsku komisiu, aby nenaťahovala čas, aby sa čím skôr postavila na stranu svojich členských štátov a najmä jej obyvateľov. Obyvateľov Slovenska, ale aj v tomto prípade obyvateľov Maďarska.